Vážený cirkevný zbor, bratia a sestry, keď Pán Boh vyvolal svoj ľud, vchádzajte s vďakou do jeho brán a s chválospevom do jeho nádvorí. Urobil to hlavne preto, že vložil novú pieseň do našich úst, aby sme oslavovali jeho veľkosť a dobrotu. A toto sa bude diať aj dnes. Dnešnú prvú nedeľu pôstnu si chceme pripomenúť obdobie, keď sme sa z Božej milosti v chráme Božom Zlatom dňa 14. februára 1974 dožili posviacky Ordana. Posviacku vtedy vykonal biskup východného dištriktu Julius Vilom starší. Dnes si pripomíname 50. výročie jeho posvetenia. Ďakujem Pánu Bohu, že môžem privítať medzi nami pozvaných hostí. Vítam farárovcov, manželov, Slavku Košťalovú a Daniela Košťala, sestru farárku Evu Kolesárovú, ktorá k nám prichádza so spevokolom Zachariáša Zarebucia. Sme radi, že ste tu medzi nami a že nám poslúžite. Buďte všetci srdečne vítaní. Vyprosujem od Všemovúceho Boha, nech nám i na dnešný deň udeli svoje požehnanie. Amen. Vážená pani dozorkyňa, velebný duchovný, sestra farárka Evka, bratia farári, milý cirkevný zbor, ďakujeme za milé privítanie. Prinášame pozdravy z Banskej Bystrice od našich veriacich cirkevníkov. A my sme sa tu opäť po pol roku prišli radovať s radujúcimi pri 50. výročí posviacky Organa. Vtedy to bola nedeľa po deviatniku, teraz pripadla prvá nedeľa pôstna. A pôst je čas, kedy nás Pán Boh pozýva k sebe bližšie, aby sme upreli svoj zrak na Neho, otvorili svoje srdcia, bytie a boli s ním čosi intenzívnejšie a bližšie. Uprení na baránka, ktorý trpí za nás, za naše chyby, za naše zlyhania, za naše omyly, za naše hriechy. A možno aj teraz, počas tohto pôstu, potrebujeme taký wellness pre dušu, aby sme sa zriekli možno reptania, to robíme často, sťažovania sa, kritizovania, hnevu, škodiacich myšlienok a možno si dopriať viac vďačnosti, viac ticha, viac pokoja, modlitie, pokory a času v tej Božej blízkosti, kde nám je dobre. A možno sa nám bude vtedy lepšie existovať. To želám sebe a nám všetkým, čo sme tu. Služby Božie začneme predspevom O Ježiši, tvoje utrpenie. Daj nech nám hriešný
na výsostiach Pánu Bohu. Pánu Bohu nášmu, v duchu a v pravde pomodlíme sa. Svätý Bože, Oče Pána nášho Ježiša Krista, tento dnešný deň sa v pokore srdca skláňame pre Tebou a ďakujeme Ti, že si nás až doteraz v živote viedol, najmä však za tú milosť, ktorú si nám vo svojom Synovi preukázal. Skrze Neho nám naše viny odpúšťaš a v ňom dávaš vzor a príklad, ako máme aj my v tomto živote premáhať zlo a pokušenie a využívať príležitosť dobre robiť nielen pre seba a svoje spasenie, ale aj pre dobro našich blížnych. A tak ťa aj v spoločenstve cirkvi slovom, hudbou i životom oslavovať. Otváraj nám preto srdcia pre pravdu Tvojho slova a utvrdzuj ho medzi nami teraz i na veky vekov. Dnešná svätá epištola napísaná je v 2. liste Korinským v 6. kapitole. Ako spolupracovníci vás napomíname, aby ste nebrali nadarmo milosť Božiu. Veď on hovorí: Čas príhodný som ťa vyslýšal a v deň spasenia som ti pomohol. Teraz je ten čas veľmi príhodný, aj hľa, teraz je deň spasenia. Nikomu v ničom nedávame pohoršenia, aby naša služba bola bez hany. Ale vo všetkom sa predstavujeme ako Boží služobníci, v mnohej trpezlivosti, v súženiach, nedostatkoch, úzkostiach, ranách, väzeniach, nepokojoch, námahách, bdeniach, pôstoch, v čistote, známosti, zhovievavosti, dobrote, Duchu Svetom, nepokryteckej láske, v slove pravdy, moci Božej, zbroji spravodlivosti, napravo aj naľavo, sláve aj potupe, zlej i dobrej povesti, ako zvodcovia a predsa pravdiví, ako neznámi a predsa dobre známi, ako umierajúci a aj hľa žijeme, ako karhaní
a predsa neumorený. Ako smutný, ale vždy veselý, ako chudobný a predsa mnohých obohacujúci, ako nič nemajúci a predsa všetko v moci majúci. Dnešné sveté nedelné evanjelium Ježíša Krista
napísal evanjelista Matúš v 4. kapitole. Potom duch vyviedol Ježiša na púšť, aby ho diabol pokúšal. Keď sa 40 dní a 40 noci bol postil, nakoniec vyhládol. Tu pristúpil pokušiteľ a povedal mu: Ak si syn Boží, povedz, nech sa z týchto kameňov stanú chléby. On však povedal, napísané je, nie samým chlebom bude človek žiť, ale každým slovom, ktoré vychádza z úst Božích. Na to pojal ho diabol do svätého mesta, postavil ho na okraj nástrešia chrámu a povedal mu: Ak si syn Boží zhodca, veď je napísané. Anielom svojim prikáže o tebe a zachytia ťa na ruky, aby si nohu neurazil o kámeň. Ježiš mu povedal, opäť je napísané: Nebudeš pokúšať Pána svojho Boha. A zase pojal ho diabol na veľmi vysoký vrch, ukázal mu všetky kráľovstva sveta, ich slávu a povedal mu: Toto všetko ti dám, ak padneš a budeš sa mi kláňať. Tu mu povedal Ježiš: Odíď, Satan, lebo je napísané, Pánovi svojmu Bohu budeš sa kláňať a len jemu samému budeš slúžiť. Vtedy ho diabol opustil a hľa pristúpili anjeli a posluhovali mu. Bratia a sestry, a teraz spolu nahlas vyznajme vieru všeobecnú kresťanskú. Verím v Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba a zeme. Verím v Ježiša Krista, Syna Jeho jediného, Pána nášho, ktorý sa počal z Ducha Svätého. Narodil sa z Márie Panny, trpel pod Ponským Pilátom, ukrižovaný umrel a pochovaný bol. Zastúpil do pekel, tretí deň vstal z mŕtvych, vstúpil na nebesá, sedí na pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, svätú cirkev všeobecnú, spoločenstvo svätých, hriechov odpustenie, tela z mŕtvych vzkriesenie a život večný. Amen.
Myslím si, že som tu už raz stál, ale už si nepamätám, kedy, už to bolo dávno. Ale je to veľmi príjemné byť tu pri vás a uvažovať spoločne s vami aspoň trošku, tak kratučko o Božom slove. A vrátiť sa v čase niekam, čo už je nenávratne preč, ale čoho odozva je tu stále veľmi silná, veľmi živá a aktuálna. O tom samozrejme nebudem hovoriť ja, ale chcem hovoriť o Bohu. Chcem hovoriť o Pánovi Ježišovi a chcem hovoriť o Božích dielach, ktoré on koná medzi nami. A Božie slovo, ktoré som si zvolil pre túto chvíľu a ktoré nás touto kratučkou chvíľou bude sprevádzať, je napísané v knihe Jánovho zjavenia v 5. kapitole vo 8. až 13. verši, vo vybraných veršoch. Takto. A každý mal citaru a zlaté čaše plné tymiánu. To jest modlitieb svätých. A spievali novú pieseň. Hoden je baránok, zabitý vziať moc, bohatstvo, múdrosť, silu, česť, slávu aj dobrorečenie. Amen. Toľko je slov písma svätého. Bratia a sestry, táto dnešná slávnosť nám pomáha, aby sme svoje zraky upriamili na Ježiša. Ježiš je pánom neba a zeme. Je pánom všetkých vekov, dejín a je pánom aj nášho osobného času a nášho vlastného života tu na tejto zemi. On je baránok, ktorý sníma hriechy sveta. Je víťaz, ktorý porazil pokušiteľa celého ľudského pokolenia. Ale on je víťaz aj nad našim osobným pokušením v každodenných zápasoch nášho života. A toto nám chce pripomenúť dnešná prvá nedeľa pôstna a aj téma tejto dnešnej nedele. Boj s pokušeniami. Ježiš Kristus je ten, ktorý si zaslúži vziať moc, bohatstvo, múdrosť, silu, česť, slávu aj dobrorečenie. Je hoden všetkej našej chvály a jedine na neho môžeme vzťahnuť slová, ktoré uzatvárajú asi najkrajšiu biblickú knihu. Knihu Žalmov. Všetko, čo dýcha, nech chváli Hospodina. Haleluja. Presne v tom istom 150. žalme žalmista nás chce povzbudiť, aby sme Hospodina chválili rozličnými hudobnými nástrojmi. Chváľte ho zvukom trúby. Chváľte ho harfou, citarou. Chváľte ho bubnom v chorovode. Chváľte ho strunami a píšťaľou. Chváľte ho hlasným cymbalom. Chváľte ho zvučným cymbalom. A to pre jeho mocné diela, pre jeho nesmiernu veľkosť. Aké sú to tie jeho mocné diela? Na to nám okrem iného odpovedá aj iný žalm. Ľútostivý a milosrdný je Hospodin. Zhovievavý je a veľký v milosti. Je dobrotivý ku všetkým a jeho milosrdenstvo sa rozprestiera nad všetko
jeho stvorenie. Pokiaľ teda Pána Boha chválime, tak chválime jeho dielo, ktoré vykonal. Vykonal ho pre nás a pre našu spásu. A ja som presvedčený, že niektoré skutočnosti a niektoré zážitky, tak aby zodpovedali nášmu ľudskému vnútru, tieto naše zážitky a schopnosti nie je možné len tak vypovedať, len tak zaobaliť do slov. Iba ich vyspievať. Iba ich vložiť do melódie a do tónov. A medzi tieto skutočnosti a zážitky patrí práve Božia oslava, Božia chvála. A my, kresťania, my sme zároveň ľuďmi spevu. Od dávnych časov bol náš nábožný spev sprevádzaný zvukom organa, varhán a harmónia. Orgány slúžili pôvodne celkom svetským účelom, ale snáď pre ten majestátny tón a nesmierne bohaté výrazové prostriedky cirkev prijala orgán ako nástroj ku doprovodu ľudského hlasu, ktorý sa obracia k Bohu, aby Boha chválil a slávil. Možno práve pre túto komplexnú schopnosť, pre svoj tón, ktorý môže znieť akoby večne, a rovnako pre nesmiernu zložitosť svojej konštrukcie dostal orgán čestný názov kráľovský nástroj. Nástroj, ktorý vyžaduje množstvo rozmanitého materiálu, maličkých aj veľkých súčiastok, ktoré sú spoločne nádherným výtvarným dielom. Sú strojom, vyžadujúcim si remeselnú zručnosť a hodinársku presnosť. Nedá sa povedať, ktorá časť orgánu je dôležitejšia. Od najdrobnejších po najväčšie, všetky súčasti sú rovnako veľmi dôležité a sú nenahraditeľné. A nám toto pripomína ľudskú rodinu. Rodinu cirkvi a rodinu cirkevného zboru. Ba dokonca zájdem o niečo ďalej. Sú skutočnosti v našom živote, ktoré nás prepájajú cez generácie. Tých, čo tu boli, tých, čo tu sú, aj tých, čo tu ešte len budú. Tou prvou a najdôležitejšou je stvoriteľské a vykupiteľské dielo Božie. A potom sú tu aj skutočnosti hmatateľné. Je ním kalich, z ktorého prijímali sviatosti naši predkovia. Dnes sme tu my, po nás prídu naši potomkovia. Je tým aj tento Boží dom, ktorého základ dali vaši otcovia a vaše mamy, dedovia a babky. A my užívame ovocie ich obetavosti a viery. A je tu aj tento kráľovský nástroj, orgán. On tiež predstavuje onú spolupatričnosť. Veď je tu vďaka Božej láske a Božej starostlivosti, ako sme o nej hovorili na začiatku, pretavenej do túžby
našich predkov. Spievať a hrať na Božiu oslavu. A ku tejto veľkej túžbe a jej uskutočňovaniu vás o chvíľočku uvedie Slávka. A predsa je tu ešte niečo, čo prechádza generáciami, čo prechádza dimenziami časného a večného, duchovného a materiálneho. A Božie slovo o tom nemlčí. Chválospev, chorovod, spev anielský a spev ľudský, spev pred trónom baránkovým. K tomuto všetkému nás vedie Duch Boží, ktorý spočíva na nás. Možno niektoré ľudské asociácie a naše myšlienkové prepojenia znejú akosi zvláštne. Ale predsa by som sa na záver ešte o jedno také prepojenie s vami podelil. Orgán by bez vzduchu nevydal ani tón. Vzduch je dychom orgána. A tento dých privádza orgán k životu. Orgán hrá a my spievame, alebo len tak počúvame. Nechávame sa unášať jeho melódiou. Povzbudzuje nás k oslave, alebo pohládza naše ubolené duše. Pri každom jednom z nás je to inak. Ale všetkým nám to pripomína, že kde je duch Hospodinov, tam je život a tam smieme byť aj my. Ďakujeme ti, láskavý náš Pane, že pri tomto všetkom, čo ty konáš v dejinách i v našej prítomnosti a čo budeš konať v našej budúcnosti, smieme byť aj my ľudia, nás, ktorí si stvoril, aby sme teba svojimi životmi oslávili. My si uvedomujeme, Pane, že do svojich slov na tvoju oslavu a chválu dokážeme zaobaliť príliš málo. A tak ti ďakujeme za dar hudby, za to, že ona je to, čo nás dokáže spájať a prepájať navzájom, ale čo nás dokáže spájať a prepájať aj s tým, čo je večné. S tými anielskými chórmi, ktoré teba oslavujú na večné veky. A my smieme veriť, že sa k ním pripojili aj tí, na ktorých myslíme po svojich spomienkach s vďačným srdcom a s túžbou stretnúť sa spoločne pred tvojou tvárou a teba osláviť na večné veky. Uvedomujeme si, že všetko to, čo je, to, čím sme, čo máme, to, čím je aj tento orgán, čím je tento chrám, čím je tento cirkevný zbor, to všetko je len tvoja dobrotivá vôľa. A my môžeme prijímať dary tvojej lásky, tvojho požehnania. Uvedomujeme si, že nie vždy to dokážeme s úplnou vďačnosťou. Že nie vždy si to dokážeme naplno uvedomiť, čo všetko ty nám na každý deň dávaš. A čím všetkým my máme teba osláviť. A tak ťa, Pane, prosíme, aby si nás skrze tvojho Svätého Ducha viedol ku každodennej oslave teba. Nielen keď sme tu v chráme, ale aj keď sa stretávame s ľuďmi, keď vykonávame svoje najbežnejšie práce a povinnosti. Nech všetko, čo robíme a nech všetko, čo dýcha, oslavuje teba, drahý Pane.
A dnes sa chceme ako zbor pripojiť ku tej nebeskej oslave a vďake aj za toto dielo, ktorého 50. výročie si smieme pripomínať. To všetko, Pane, je len Tvoja milosť, láska a dobrotivosť. A preto nech je aj dnešným spevom a potom aj zvukom tohto orgána oslavené Tvoje sväté meno. Teraz a raz aj na večné veky. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje. Príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. Neuvoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva na veky vekov. Amen. Sláva Bohu, Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Príjmite požehnanie. Milosť Pána Ježiša Krista, láska Božia, dar a účastenstvo Ducha Svätého, buď a zostávaj so všetkými vami teraz i na veky vekov. Amen. Posta
úplne geniálne s tým spevom. Už som si skoro pripadala ako medzi anielmi. Ešte mám počkať, však Evka. Takže, milí rodáci, bratia a sestry vo viere, dnes sa chcem s vami vrátiť trošku do minulosti spred polstoročia. Úprimne ďakujem, že tu môžeme byť dnes medzi vami, veľmi si to vážime, medzi svojimi v kruhu úprimných v zbore. Ďakujem, že ste pozvali k tomu vášmu spevokolu aj bardejovský spevokol, s ktorým sme kedysi tvorili jeden cirkevný zbor, aj Evku Kolesárovú. A ja mám také milé spomienky na Evku ešte z fakulty. Bola ročník vyššie ako ja, ale už vtedy viedla teologický spevokol, v ktorom sme mali česť nacvičovať. A myslím, že aj brat farár. Všetci sme nacvičovali vtedy v tom čase. Jeden vyššie o rok, druhý nižšie o rok a tak ďalej. A veľmi by som sa tešila, keby tu boli medzi nami ešte ľudia živí, ktorí sa horlivo pričinili o to, že môžeme sláviť toto významné výročie, a to pán farár Jan Mišák a môj otec Jan Benka, bývalý kantor, prvý dozorca, dlhoročný seniorálny presbyter alebo aj podozorca Šarišsko-Zemplínského seniorátu, že vám tento kráľovský nástroj, ako ho volal môj otec a mnohí organisti, hrá nedeľu čo nedeľu a poznáša vášho ducha od všednosti k Božej oslave. Ďakujem bratovi kantorovi Martinovi Tipulovi, že ma v lete pri tom 30. výročí oslovil, že sa blíži významný dátum, ktorý si všimol medzi píšťalami. Ďakujem za vnuknutie tejto myšlienky, že to neprešlo len tak pomimo nás. Asi by sme možno boli na to aj zabudli. Slovo dalo slovo a keďže som v tom čase, kedy bol orgán dovezený, mala 3 roky, samozrejme si podrobnosti nemôžem pamätať. Najskôr som komunikovala so súrodencami, oni mali o pár rokov viacej ako ja, ale zo pár indícií sa nazbieralo a potom sa z toho začal črtať obraz. Pokúsila som sa nazrieť do rodinného archívu a nájsť to dôležité pre túto chvíľu. Niekedy si uvedomujeme niektoré veci až po smrti. A ja som si tiež uvedomila až po smrti otca, aký to bol hlboký a precízny človek, ako veľmi miloval cirkev a toto miesto, ako veľa stôp a dokumentácie zanechal o sebe, o svojej práci v cirkvi a o tomto cirkevnom zbore ako laik až do jeho posledných chvíľ. Našla som mnoho príhovorov ku posedeniam pri krstoch, na svadbách mnohých z vás, ktorých to aj vidím, životných jubileách, modleniach pri pohreboch, alebo príhovorov na rôzne príležitosti, ktoré boli počas temného obdobia hlbokej totality, založené na Božom slove, ktoré si pripravoval a ktoré citoval. Včera, 17. februára, uplynulo neuveriteľných 50 rokov od slávnostnej posviacky orgána. A niektoré historické chvíle je naozaj si dobre pripomínať, aby sme na ne nezabúdali a aby slúžili ďalším generáciám. Každý jeden z nás, ako sme tu, máme rôzne obdarovania. Tvoríme telo Kristovo, ktorého sme súčasťou a Pán Boh si nás rôzne používa cez naše dary. A medzi nami je dnes tiež jeden človek, ktorý sa spolupodieľal na tejto udalosti a priviezol tento orgán, ktorý vám hrá 50 rokov spolu s mojím otcom na trambuse
a to 22. januára 1974. Teraz to bude chvíľa prekvapenia pre tých, ktorí o tom nevedia alebo na to zabudli. Tiež som sa to dozvedela v lete cestou zo slávnosti 30. výročia znovu založenia cirkevného zboru, keď som telefonovala bratovi do Modry, či si niečo pamätá z toho obdobia, keďže mal o niekoľko rokov viacej ako ja. A on mi prezradil aj túto informáciu, že pre orgán bol spolu s otcom na trambuse, tam ho vidíme, BJ 16, 19, aj strýko. On si pamätal aj to číslo. Príjemne ma to prekvapilo, lebo som o tom naozaj dlhé roky nevedela. Ja by som pozvala dopredu strýka, nášho spolubrata Andreja Benkuribára, ktorému by som sa rada poďakovala a potriasla pravicou v mene nás všetkých, lebo je to všetko len Božia milosť, že tu dnes medzi nami môžete byť a takto aj osobne i potleskom sa mu môžeme poďakovať. Môžem vás poprosiť? Takže za všetkých vám veľmi pekne ďakujeme, že ste tento orgán doviezli a že môže tu stáť 50 rokov a hrať a slúžiť na Božiu slavu. A taká malá pripomienka. Ďakujem, že ste prišli. Nemám vám podávať zdravia, sily. No a ako to bolo vlastne pred tými 50 rokmi, kde to vlastne začalo? Z otcových poznámkach alebo z otcových poznámok tam som našla tieto zápisky, ktoré som vytiahla. Koncom roka 1959 sme zakúpili 16-registrové harmónium značky Petrov v obchode Hudobné nástroje v Prešove za 6350 korún československých. Doviezli sme ho prvým traktorom JRD Zlaté, a to Zetorom 25A, s traktoristom Jánom Dzúrikom, s ktorým som bol aj ja ako kantor Fílie Zlaté na organový kurz a doteraz tu stojí v chráme. V jeseni v roku 1959 som sa vrátil zo základnej vojenskej služby. Ešte predtým, ako odrastený chlapec, som najradšej sedával na bardejovskom chóre vedľa organa. Obdivoval som krásu organa a hlavne jeho nádherný zvuk píšťal. Tam som pocítil vnuknutie a túžbu, že najkrajšie v mojom živote by bolo, keby som mohol hrať na tom kráľovskom nástroji. Môj sen sa naplnil príchodom brata farára Jána Mišáka do Bardejova v roku 55, keď brat farár v jednu nedeľu oznámil, že sa bude konať kantorský kurz, na ktorý sa môžeme prihlásiť každý, kto má záujem. S radosťou som sa na kurz s Jánom Dzúrikom prihlásil. Kurz sa konal pod vedením brata farára Mišáka od jesene 1955 do mája 1956. Ukončili sme ho záverečnou skúškou pred seniorálnymi predstaviteľmi, kde nám boli odovzdané diplomy o absolvovaní a požehnaním v chráme Božom na službách Božích pred zborovým spoločenstvom. Kantorský kurz absolvovalo 19 bratov. Pokračoval som v nacvičovaní piesní na harmóniu, ktoré vlastnila Fília v Zlatom. Bol to ešte iný
starší od tohto. Potom som si zakúpil aj ja domov pre seba za 4500 korún, ktoré mi slúži dodnes pri hraní ranných aj večerných pobožností s manželkou a 94-ročnou mamou. Je to pre nás veľké duchovné posilnenie. A tak prvýkrát sme začali služby Božie s týmto novozakúpeným harmóniom Petrov na Silvestra v roku 1959. Harmónium doprevádzalo nábožný spev až po zadováženie nového orgánu. Rozhodli sme sa, že si ho ponecháme aj naďalej v prípade elektrickej poruchy či vypnutí elektrického prúdu, aby nám nahrádzalo orgán. V našom chráme sa schádzame každú nedeľu o 2:30 popoludní. Keď je prítomný na službách Božích brat farár, chrám je plný. V posledných rokoch mládenci služby Božie vynechávajú, dávajú prednosť futbalu a iným podujatiam. Za neprítomnosti pána farára navštevuje náš chrám na nešporných službách Božích do 80 ľudí. Keď bol chrám plný, harmónium nepostačovalo pri doprovode mohutného spevu. A tak pri 10. výročí posvetenia chrámu v roku 1969 bola vyslovená tužba veriacich, aby sme si zakúpili nový orgán. Tento návrh bol jednomyselne schválený. Pán farár Mišák napísal žiadosť o zhotovenie nového orgána do Krnova firme Rieger. Čakali sme viac ako rok na odpoveď, že našu žiadosť berú na vedomie a že prídu zamerať chór a podľa veľkosti chrámu naplánujú zhotovenie orgána. Už som ďalej, ako som chcela byť. Takto. Keď mali cestu na východné Slovensko v obci Bartošovce, po kolaudácii ich orgána prišli zástupcovia z firmy Rieger z Krnova na čele s inžinierom Otom Veverkom. Urobili zamerania na projekt orgána podľa veľkosti chrámu. Opäť po nejakom čase prišli zhotovené návrhy plánu, a to 3 alternatívy. Alfa, beta, gamma. Rozhodli sme sa pre tretí návrh za 150 000 československých korún. To je 7 registrov pre manuál a 3 registre pre pedál. Ja ich nebudem menovať, ale koncom roka k Vianociam 73 prišla na farský úrad do Bardejova, to je asi o 4 roky v podstate, správa, že začiatkom roka 1974 sa budú diať veľké veci. V januári prišlo oznámenie o prevzatí a kolaudácii orgána vo fabrike. Na kolaudáciu som odcestovala ráno o 5:30 s pánom farárom Jánom Mišákom 15. januára 74. Do Krnova sme pricestovali večer a keď sme vystúpili z vlaku, pršalo a dážď sa menil na poľadovicu. Bolo veľmi ťažké sa dostať kvôli poľadovici do blízkosti firmy Rieger, kde sme mali zabezpečený nocľah. A ráno po prebudení sme šli s pánom farárom do fabriky vidieť orgán a počuť jeho zvuk s veľkým očakávaním. Áno, a tam vidíme, že ja som predtým ani veľmi nevedela, že Krnov sa vlastne nachádza na hranici skoro poľskej. Je to v Moravskoslezskom kraji a je to 22 kilometrov od mesta Opava, alebo aj od Ostravy, ako tam máte, nedaleko Ostravy. A tam vidíme možno ten nápis, alebo tam ďalej budeme vidieť, že keď tam prišli, tak slávila firma práve vtedy 100 rokov. No, takže keď prišli tam, tak zbadali pred vchodom do fabriky model orgána s nápisom 1873 až 1973. Koncom roka vlastne slávila firma 100 rokov od jej založenia.
Pri vstupe do fabriky sme boli s láskou prijatí v kancelárii vedúceho odbytu u pána Jána Kráľa a hlavného umeleckého konzultanta inžiniera Bohumila Plánskeho. Tam sme sa dozvedeli, že inžinier Otto Veverka, ktorý zameral náš orgán v kostole, je už nebohý. Keď išiel na služobnú cestu, pri nastupovaní do vlaku spadol a zomrel na infarkt. Asi po viac ako polhodinovom rozhovore išli sme do veľkej haly, kde sa montujú orgány, kde bol zmontovaný aj náš nový orgán ako na chóre. Keď sme počuli prvýkrát zvuk orgána, prežívali sme veľké emócie a s pánom farárom nám spoločne vypadli slzy radosti, že to dlhé čakanie sa pomaly stáva reálne. Vedúci odbytu Ján Kráľ bol veľmi ochotný, urobil nám exkurziu po celej fabrike a vysvetľoval nám, ako prebieha výroba súčiastok pre nové orgány. Deň pobytu a kolaudácie v Krnove bola streda 16. januára 1974. Zástupcovia odbytu nás inštruovali, že orgán je potrebné demontovať a po častiach kvalitne zabaliť do kartónov a následne do debien, aby sa pri preprave nepoškodili. Dohodli sme sa, že prepravu zaistíme našim družstevným nákladným autom, trambusom a tak sa aj stalo. V pondelok 21. januára 1974 sme odišli do Krnova, aby sme v útorok na plánovaný deň mohli naložiť demontovaný orgán v Debnách. Ráno 22. januára za pomoci montérov a ich pomocníkov sme zabalený orgán v Debnách naložili a vydali sme sa na cestu domov do Zlatého s Andrejom Benka Rybárom a s 2 majstrami, montérom Oldřichom Štefekom a intonérom Jozefom Vytázkom. Pricestovali sme o 20. hodine, vyložili orgán z debien, majstrov som prijal do svojej domácnosti, ubytoval a hneď v stredu ráno po raňajkách začali orgán montovať od 23. januára do 28. januára. Za krátky čas, počas 1 týždňa, orgán poskladali, vyladili a pripravili na používanie. No a to si už pamätám, mala som 3 roky a chodila som za nimi do obývačky ako zvedavé dieťa, že sú u nás zaujímaví hostia a boli to veľmi príjemné chvíle, lebo hrali na našom harmóniu a my sme ich počúvali. No a v otcových poznámkach sa ďalej píše: náš veriaci ľud, ktorý sa tešil na zvuk nového orgána, len za pár dní zložil pekný peniaz, takmer 106 000 korún dávali vaše domácnosti. V pondelok 28. januára prišli zástupcovia fabriky, inžinier Bohumil Plánsky a vedúci odbytu Ján Kráľ autom na 603 a hneď večer za prítomnosti presbyterstva a pána farára Jana Mišáka prebehla kolaudácia, kde bola podpísaná zápisnica o skolaudovaní a prevzati nového orgána, ktorý stál 150 000 československých korún. Záznam z kolaudácie a pohostenie všetkých zúčastnených sa tiež konalo v našom dome. Tam vidíme aj toho inžiniera Bohumila Plánského, ktorý zomrel v roku 2012, umelecký konzultant, ktorý pravdepodobne navrhol tento orgán. No a tu ho vidíme, ktorý nechodívate často hore, tak je to jednomanuálový orgán s pedálom a manuálová klaviatúra má 56 klávesov, rozsah od C po G3 a spodok ten pedálová klaviatúra má 30 klávesov od C po F1. No a na každom orgáne je opusové číslo a tento orgán nesie číslo, tam je, není to vidno, ale tam sa dá čítať na ňom, že je to 3421 a znamená to, že to bol vlastne
číslo v poradí. To som ani veľmi nevedela, že to takto býva. Musela som si to naštudovať teraz. Takže bol vyrobený vo firme Rieger Kloss Krnov ako 3421. No a v dobe postavenia jedná sa o moderný orgán, to vidíme. Cenu som spomínala, že je 150 000 korún a pravdepodobne ho navrhoval inžinier Bohumil Plánsky. Z Božej milosti, a ešte sa vrátim trošku, no a táto firma Krnov trvala viac než 140 rokov. Vtedy, keď zomrel Bohumil Plánsky, tak len tak v krátkosti poviem, že tá firma vlastne, tí, ktorí v nej robili, tak si urobili nové firmy a potom vlastne skrachovala. Nebudem to rozoberať, dá sa to nájsť aj na internete a prečítať. Tak z Božej milosti dožili sme sa dnešnej nedele po deviatniku 17. februára 1974 a ľud Boží s duchovnými predstaviteľmi vstúpili do nášho milého chrámu k slávnosti posvetenia nového orgána s pripomienkou na 15. výročie posvetenia chrámu Božieho. Počasie je veľmi pekné, slnečné, jasné, bez snehu, teplota od 12 do 14 stupňov, skoro ako dnes. Ľudia hovoria, že ani nepamätajú takýto pekný čas v druhej polovici februára, aký je dnes, v deň posviacky nového orgána, ktorý sme chceli dať posvetiť čím skôr, pretože záruka sa odpočítava od dňa kolaudácie, to je od 28. januára 1974, lebo náš veriaci ľud chcel počúvať zvuk nového orgána a preto bolo žiadúce, aby to, čo má slúžiť pri oslave Boha, aby bolo posvetené a na službu Bohu odovzdané. A tak spolu s naším duchovným pastierom, konseniorom Jánom Mišákom, sme dohodli, že posviacka nového orgána bude spojená s posviackou 15. výročia posvetenia chrámu Božieho 17. februára 1974 v nedeľu po deviatniku a že od tej posviacky budeme si pripomínať každoročne pamiatku posvetenia chrámu Božieho. Na posvetenie nového orgána bol pozvaný dôstojný pán biskup východného dištriktu Julius Filo. Akurát sa to tak vyskladalo, že mal v túto nedeľu voľno. Bol pozvaný biskupský tajomník Pavel Pališin, ďalej senior Šarišsko-Zemplínskeho seniorátu Koloman Líška a susedný brat farár Andrej Hruška z Richvaldu, všetci s manželkami. Posviacka sa mala začať o 11:30 pred obedom. Vzácni hostí dôstojného brata biskupa Juliusa Fila, vznešeného brata seniora Kolomana Líšku a velebného brata farára Andreja Hrušku z Richvaldu básňovi kvetmi vítali Jaroslav Banás, ktorý je medzi nami, a Ľudmila Benková, ktorá je tiež medzi nami. A tu je vlastne ten text rukopisom otcovým písaný, ktorým ho vítali. A pre mňa bolo také prekvapujúce, že sestra Ľudmila si to ešte pamätala, ten text z toho roku. Také pre mňa naozaj prekvapujúce. No a ešte by som sa možno vrátila predsa len naspäť. Tam vidíme pána biskupa, bývalého dozorcu Adama Goč-Benku, a tam vidím aj tie deti malé vzadu a niektorých z vás. Tak, keď zazneli prvé tóny v preplnenom chráme Božom, bola to pre nás vzácna, dojímavá, nezabudnutelná chvíľa radosti a odtedy vždy, keď si sadám za tento kráľovský nástroj, vždy ho prežehnám a ďakujem Pánu Bohu, že môžem na ňom hrať. No a na záver chcem pripomenúť jednu krásnu myšlienku z posvedzujúcej reči dôstojného brata Juliusa Fila, ktorá sa ako jediná zachovala v tých otcových poznámkach.
My ako Boží ľud sa máme vidieť v tom orgáne. Tie píšťaly, to sme my všetci. Tie najmenšie píšťaly v ňom, to sú naše deti. Tie väčšie, to je odrastená mládež. A tie najväčšie, to sme my dospelí. Ak chceme, aby orgán vydal peknú melódiu, pekný súzvuk, nesmie z tých píšťal ani jedna chýbať. Ak čo i len jedna z nich chýba, tá harmónia súzvuku orgána v chráme už neznie tak dokonale. Všetci ste potrební, aby ste tu boli, aby Božia oslava znela majestátne a súzvučne. Želám vám aj ja, aby tento orgán znel vždy naplno, mocne a mohutne, ako dnes spolu s vašim spevom, ktorý pripojíte. Aby v ňom nechýbali žiadne píšťaly, ani malé, ani stredné, ani veľké, ani žiadne, nikto z vás, lebo ak niektorá chyba, počuť to. Už ten orgán nevydá tú peknú melódiu. Akokoľvek ten náš život prebieha, či harmonicky, či disharmonicky, aby ste sem radi prichádzali a počuli evanjelium o Božej láske zo slov písma a aj z tých píšťal. Hudba je dar, hudba rozradostňuje ducha, lieči, povznáša, obohacuje, oslobodzuje. Zakúsil to veľmi dávno aj prvý kráľ Izraela, kráľ Saul, ktorý volal malého Dávida, aby mu hral na píšťalke a harfe, lebo hudba potláčala jeho depresiu a dvíhala ho. A náš reformátor, doktor Martin Luther, povedal, že hudba je najlepšie umenie, zaháňa smútok. On to prežíval aj sám osobne a nachádzal v komponovaní hudby a textov a v ich používaní radosť a upokojenie. A tento profit z jeho diel máme a čerpáme dodnes. Takže je úžasné, že máme okolo seba vášnivých a horlivých ľudí, ktorí dokážu inšpirovať a strhnúť množstvo davu svojim zanietením pre vec aj v dnešnom uponáhľanom rytme života. Akokoľvek náš život prebieha, opakujem, či znie harmonicky, keď je všetko v poriadku a sme spokojní, radostní, či disharmonicky, keď nie sme až tak v pohode a všeličo naše telo i dušu súžuje, uvedomujúci, že v živote nie je vždy rovnováha. Potrebujeme aj tie biele klávesy, aj tie čierne klávesy, ktoré vstupujú do nášho života, či už smutnými dňami, ale tak primerane a vyvážene, aby nám znela krásna hudba nášho života na oslavu nášho milostivého Boha, ktorý nám dal život, udržuje ho i zachováva. Takže náš život je ako tá klaviatúra. Biele klávesy to sú vlastne také kľúče ku šťastným dňom a tie čierne to sú smutné dni a potrebujeme oboje, aby nám znela pekná hudba, povedala jedna múdra žena. Tak na záver, tento 150. žalm, ktorý máte aj, môžete čítať vždy, keď ste v chráme. Všetko, čo dýcha, nechváli Hospodina. Haleluja. Amen. No a my sme sa včera rozprávali, chceli sme pustiť jednu nahrávku a neviem, či sa nám podarilo, lebo je to veľmi, alebo dve dokonca, veľmi stará nahrávka a veľmi to šumelo. Tak ja by som vám chcela pustiť zo 73. spevokol, aby ste si to mohli priblížiť, lebo niektorí z vás, ktorí ste aj tu, ste v ňom spievali. Sú tam známe tváre. Tak neviem, môžeme to ešte na chvíľočku pustiť?
Tam sa môžete nájsť. Ten spev bol pomalší. Pred tými mnohými rokmi dnes spievame svižnejšie, ľahšie sa nám spieva. Vám poviem, že je to dosť náročné ťahať a ešte takto čisto ťahať, veľmi pekne. A máme tam ešte jednu pieseň, tiež poprosím, možno vaša obľúbená pieseň. Toto už asi ani pravda nie je. Keď som sa pýtala nášho Danka, že či pozná to malé dievčatko, tam, čo je v sukničke, tak hneď vedel povedať, toto je. A ja neviem, či to dievčatko malé sa spoznáva na tej fotke. Spoznáva sa? Mirko, drgni do mami. Tak, ďakujem vám za pozornosť. Bratia a sestry, ja nie som v programe, ale ja sa tak rád vopchám. Ďakujeme, sestra Slavka, za krásne pripomenutie histórie, a ktorou s Božou pomocou chceme byť aj my všetci pokračovateľmi tej histórie. Aha. Krásne to skončilo piesňou, ktorú ja ako dieťa som ešte v Bardejovskom kostole počúval a jedna sestra povedala, že to ani by nebola Veľká noc, keby nebol Hrubý kríž. Asi to bola taká tradičná pieseň toho bardejovského spevokolu na Veľkú noc. No, tak som rád, že sme tu dnes spolu a ten náš 50-tník je ešte v celkom dobrej kondícii, vďaka poctivej práci aj tomu rozhodnutiu, ktoré urobili a
V budúcom roku ho čaká rekonštrukcia, taká hĺbková rekonštrukcia a sa tešíme, že znovu potom zaznie v plnej kráse, aby nás všetkých povznášal a pomáhal nám k hĺbšiemu prežitiu Božej oslavy. Tak iba toľko. Keď zmenil Hospodin údel Siona, boli sme ako vo sne. Tedy sme mali ústa plné smiechu a jazyk plesania. Tedy hovorili medzi pohanmi, veľké veci urobil s nimi Hospodin. Veľké veci urobil s nami Hospodin, preto sme sa radovali. Zmeň údel náš, Hospodine, ako potoky v Negebe. Tí, čo so slzami rozsievajú žať, budú s plesaním. Chodí a chodí s plačom ten, čo nosí semeno na siatie, iste príde domov s plesaním, znášajúc svoje snopy. Amen. Tieto slová, bratia a sestry, čítame v známom žalme 126. Už nemusíte vstávať, ja som na schvál to tak prečítala, ďakujem vám. Ale trošku to bolo asi aj dobre sa postaviť však. Pretože podľa mňa to, čo sa tu udialo pred 50 rokmi, veľmi vystihuje tento žalm. Tú túžbu a to nosenie tej túžby v srdci a niekedy to možno bolo aj ťažké, lebo sa rok neozvali zo fabriky. Ale nakoniec plesanie. A to robí Pán Boh v našich životoch. Takže, milí moji, je pre mňa osobne veľkou radosťou a môžem povedať aj cťou, že môžem byť dnes súčasťou vášho spoločenstva pri tejto milej slávnosti spolu so spevokolom, so speváckým zborom Zachariáša Zarevúcia, ktorého tiež je mi cťou dirigovať. Shodneme sa na tom, že hudba je dar Boží.
vnímame všetci, že niektorí z toho daru dostali viac, iní možno menej. Ale je to Boží dar, ktorý dostávame nielen ako jednotlivci, ale aj ako cirkev. A preto je pre nás hudba, pre nás veriacich ľudí na našich stretnutiach, ale aj v osobnom živote taká dôležitá. Spievame, niektorí aj hráme radi na chválu Božiu. A ja musím povedať, že je to naozaj taká alternatíva, taká podpora Božieho slova, ktoré počujeme v kázni. Už som si to niekoľkokrát v živote overila, že to, čo sa možno aj obávame vysloviť slovne, zaznie v piesni a zrazu sa uši a srdce otvoria. Preto tu máme duchovné piesne. A je nádherné, keď spev je podporený hudbou a k tomu treba nástroj, aspoň jeden. A tak v našich kostoloch máme orgán, už sme o tom veľa počuli, vieme, že je to vlastne celý orchester. Rôzne tóny a zvuky dokáže zahrať najmä skúsený hudobník, organista. Ja sa priznám, že ja tento dar nemám, ale o to viac si vážim všetkých, ktorí takýto dar dostali. A ja mám takú teóriu o cirkevnej hudbe, že služby Božie sú taká elipsa. Asi viete všetci, ako elipsa vyzerá a že má dve ohniská a jedno ohnisko je tu a druhé tam hore. A musí byť medzi týmto správne napätie a keď sa farár i kantor snažia, tak ľudia, ktorí sú v tej elipse, ako v tej rodine, tak musia niečo zažiť. Ja verím, že práve to Pán Boh, toto napätie zdravé, požehnáva a prichádza život. Život do nášho života. Takže takýmto ohniskom, ktoré horelo pre hudbu aj v tomto chráme, boli tiež dvaja. Ako sme už počuli, brat farár Mišák a brat kantor Benka. Oni to celkom prakticky tu budovali. A my dnes po 50 rokoch sa tešíme z ovocia ich námahy a veríme, že nebola márna. Tak ako hovorí žalmista, tí, ktorí so slzami rozsievajú, žať budú s plesaním. A nie len oni, my všetci. A veríme, že aj naše deti, vaše deti, ďalšie pokolenia. Lebo kto pracuje a namáha sa pre veci Božie, bude iste od Pána odmenený. Lebo tak vlastne nasledujeme Pána Ježiša Krista, ktorý sa vydal na cestu tej najväčšej námahy až po smrť za nás a pre našu záchranu. Príjmite teda na záver srdečný pozdrav z Bardejova od mojich bratov a kolegov a úprimné ospravedlnenie od manžela, ktorý išiel zastúpiť do susedstva, tak sa stálo pre chorobu, mal byť tu s nami a srdečne vás pozdravuje. Apoštol nám napísal: ale vďaka Bohu, ktorý nám dal víťazstvo v našom Pánovi Ježišovi Kristovi. A tak, bratia moji milovaní, buďte pevní, neklátiví, rozhojňujte sa stále viac v diele Pánovom, vediac, že vaša námaha nie je márna v Pánovi. Amen.
a sestry, dnes je to opäť krásne a dobre to sedí. Zrastáme do jednej rodiny, do rodiny Božej, či sme zblízka, či zďaleka. A sme presvedčení, že toto robí naše spoločenstvo krajším. Takú príležitosť sme si nechceli nechať len pre seba. Áno, cítime sa vyznamenaní tým, že Pán Boh tu koná s nami, že nám zjavuje svoju slávu a premáha nezaslúženým dobrodením. Práve tým je táto dnešná chvíľa výnimočná. Že on nás má všetkých rád, že nás všetkých prijíma a obdarováva. Vieme o tom skrze zvestovanie evanjelia moci Ducha Svätého. Tiež máme zažité, že keď milujeme svojho Pána a vydávame mu svedectvo, dostaneme od neho pravé slovo v pravý čas. Aj dnes sme ho počuli v písme. Verím, že slovo Pánovo prechádzalo našim vedomím a keď sme ho prijali, stane sa v nás mocou Božou na záchranu, mocou k novému životu. Ďakujeme, brat farár Daniel, za jeho zvesť. Verím, že Boh k nám hovorí svoje slovo ústami svojich služobníkov. A napriek tomu, že sme videní na poli vydávania svedectva my a naši bratia a sestry v Kristovi, tak napriek tomu si smieme byť istí, že toto naše poslanie je záležitosť Božia. Záležitosť, do ktorej sa on sám vkladá svojou mocou. A že tam, kde ľudia nechcú počuť evanjelium, je pohanský priestor, nech si tí dotyční majú v rodokmeni, koho chcú. Za prezentáciu dobových okamihov a udalostí ďakujeme sestre farárke Slávke. Pripomenula nám ľudí, ktorí sa ocitli v Pánovej prítomnosti v príhodnom čase a svoju lásku k nemu vedeli vyjadriť uprostred ľudu službou i prostredníctvom hudby a spevu. A my vieme, že láska, úprimná láska, nebude zabudnutá. Nech ju preukazujeme kdekoľvek. A že Pán si tú oslavujúcu lásku, ktorá mu odovzdáva to najlepšie, uchováva medzi svoje poklady vtedy, keď ju dostane aj od nás, terajších evanjelíkov, z Bardejova, zo Sveržova, zo Zlatého. Tým smerom nás viedli spievané texty, ktoré nám liturgicky sprostredkovali sestra farárka Evka Kolesarová. Ďakujem aj za pozdrav od cirkevného zboru, sestra Slávka a Daniel. Ďakujeme. Nie je obvyklé vidieť a počuť zoskupenie dvoch spevokolov, čo si vychutnáva Božiu lásku k nemu a spieva naozaj, že v kruhu úprimných v zbore vďačnú pieseň chvál. Myslím, že nie je na škodu niekedy si premyslieť, prečo vlastne spievajú nielen nebeské zástupy, ale aj tí naši speváci a možno občas aj my s nimi. Bratia a sestry, aj hľa, ľudia zmocnení Duchom Svätým, ktorí ukazujú ako súčasť svojho svedeckého života niečo, čo je i na bohoslužbe krásne a pre všetkých obohacujúce. O to krajšie, keď si to človek uvedomuje, že chvála a sláva musí dôjsť až na tú správnu adresu do rúk Božích. Ďakujeme. Spevokolu ďakujeme. Chcel by som zdôrazniť i zdánlivú maličkosť, ako vie organizačná príprava. Stoja za ňou ľudia, ktorí zabúdajú na seba a pod Kristovým vedením sa rozdávajú druhým, pretože sa už mnohokrát presvedčili o jeho láske a dobrote. Možno, že ich nie je ani vidieť. A možno, že ich nie je ani počuť. Ale oni vidia a počujú nás. Niektorí tu ani nie sú, aby sa postarali o ďalší program, ale myslia na nás a my na nich. Stoja dobre na svojom mieste, aby poslúžili ostatným. Takí poznajú v živote niečo krásne a požehnané. Pán ich vedie cestami viery a oni mu dôverujú i počas celkom obyčajných dní, kedy sa zdanlivo možno nič nedeje. A my na nich vidíme niečo, čo presahuje rámec bežných vlastností a patrí k tomu životu, čo medzi nás priniesol náš Pán.
I za zdánlivo malými vecami tu stojí veľká premena srdca. Som vďačný za takýchto ľudí v zbore. Sú veľkí tým, že si ani neuvedomujú, že robia niečo zvláštne, keď sa s nami delia o Božie požehnanie. Jednoducho to nejako majú v sebe. Nemôžu inak. A úplne na záver poviem, že všetko naše dobre konanie slovom i skutkom má jediný cieľ. Aby si ľudia privlastnili poznanie, že Pán je dobrý a oslavovali ho tak, ako si zaslúži. Amen. Príjmite, prosím, teraz v tejto chvíli na znak vďaky a úcty tieto kytice. Pre všetkých nemáme. Ale bolo to dobre, sme zohratá partia a za chvíľku končíme. Tie oznámy skrátim. Verím, že všetci v cirkevnom zbore ich pochopia tak, ako ich poviem. Všetky aktivity počas týždňa budú v riadnom čase. Rozumeli sme? Ale akurát pôstna večiereň nebude. Služby Božie na druhú nedeľu pôstnu budú spoločné opäť tu v Zlatom. O 9. hodine budeme mať výročný a zároveň volebný zborový konvent, ktorý obsadí post 11 presbyterov a delegátov na seniorálny konvent. Na smutné druhé výročie začiatku vojny u našich susedov na Ukrajine umelecká agentúra Spievaj SRO v spolupráci s VDECAV na Slovensku organizuje dňa 24. februára, čo je sobota o 18. hodine, na veľkej scéne divadla Jonáša Záborského v Prešove spoločný koncert Simi Magušinovej a Mily Medvedovskej pod názvom Pod spoločným modrým nebom a žltým slnkom. Nad koncertom prevzali záštitu predseda Prešovského samosprávneho kraja Milan Majerský, primátor mesta Prešov František Oľha a biskup VDECAV na Slovensku v Prešove Peter Mihoč. Partnerom koncertu je Zväz Rusinov Ukrajincov SR. Sme pozvaní. Máme milodar. Pozostalá rodina z pohrebu Juraja Hrivňaka, deti, súrodenci, celé pohrebné zhromaždenie obetujú na Chrám Boží v Zlatom 400 eur, na modlitebňu v Mokroluhu 100, spolu tak 500, s prianím a obľúbeným pozdravom nášho zosnulého otca a brata, ktorým v posledných rokoch života každého radostne pozdravoval. Ahoj, ad honorem Jezu, k úcti Ježišovi. Pán Boh nech si obľúbi tento milodar so zasľúbením ochotného darcu miluje Boh. Spievame 4. verš piesne číslo 670. Oh
takto sa modlíme. Hospodine, Pane, kráčaš s nami, so svojím ľudom, aby sme po boji viery mohli byť účastní v Tvojej sláve. Stojíš pri nás, keď sa rozhodujeme v prítomnosti, keď plánujeme a myslíme na budúcnosť a zostávaš s nami, keď spomíname. V tejto chvíli myslíme na rodiny, ktoré sú obklopené smutkom pri spomienke na zosnulého manžela, otca a starého otca. Prosíme ťa, aby si ich potešil a uistil, že nie sú opustení, lebo Ty sa vo svojej vernosti nemeníš. Obrať ich myseľ k svedectvám o Tvojich skutkoch, ktoré si konal pre našu záchranu. Aby nanovo poznali Tvoju moc a lásku, ktorú si nám zjavil vo svojom synovi. Aby v Tebe zložili svoju dôveru a nádej a zostali verní v zachovávaní Božích ciest. Oslovuj ich skrze svoje slovo, aby im bolo výzvou ku hľadaniu a objavovaniu, čo je dobre dnes a tu. Zvolili si cestu života a chcú na nej zotrvať po všetky svoje dni. Prosíme, veď ich na nej svojim duchom, aby sa dokazovali poslušnosťou voči Tvojim prikázaniam, aby sa raz večné výšiny skrze Tvoju milosť stali aj ich domovom. Amen. Budeme spievať ďalší verš piesne a potom záverečná liturgia. komu pôjdeme, slova večného života máš. Pánu Bohu nášmu, duchu a v pravde pomodlíme sa. Pane Bože náš, Ty si viedol svoj dávny ľud a priviedol si ho do zasľúbenej krajiny. Veď prosíme teraz ľud svojej cirkvi, aby sme následujúc nášho Spasiteľa mohli kráčať cez púšť tohto sveta do slávy sveta, ktorý príde. Skrze Tvojho Syna Ježiša Krista, nášho Pána, ktorý žije a panuje s Tebou a s Duchom Svätým od vekov až na veky.
svoju tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh, obráť k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný pokoj. Bratia a sestry, skončili sme dnešné slávnostné služby. Bože, na záver si podajme ruky, rozíďme sa v pokoji a s radostným srdcom slúžme nášmu Pánovi. Bože, teším vás.